Ahojte, vítajte v dnešnom našom novom videu a dnešné video bude vlog. Nie, že vážne. Máme také vybrané lokality, kde občas zajdeme a tam si sadneme. A to, čo sa nerozprávame doma, sa rozprávame práve pri káve, že jo? Tak. Tak. Si daj kávičku. Áno, dám si. Tuto ináč robím mimochodom kávu o musepi a strašne chutí. Nikdy som o nej nepočula, ale je to táto značka. Ale Počkaj, to je zaostré. Aha. Je to taká. A nie, keď som tu bola prvýkrát, tak som povedala, že ty vole, tu robí najlepšiu kávu na svete. Ale si dávajú. Akože dneska sme boli večne. Kúpila som si túto ústovač. Ale ide o to, že ho mali za 7 €, hej, akože keď sa to zničí, tak mi to nie je nejak veľmi ľúto a už mám asi tretíkrát za 3 roky, vždy kúpim nový po nejakom času, ale však toto zase asi nevydrží nejak strašne dlho, ale som s ním spokojná, takže si ho tam opakovane kupujem asi raz za rok, ale akože myslím si, že stojí to za tých 7 €, či koľko to stojí? 7. Si dám šunku, sír, zapečem, nakrájam horkú paradajku a večera podľa mňa bude na svete. Potom som kúpila dneska nejaké 3 banány zelené, ale nevadí, dozrejú. To sme kúpili. Neviem, si to volá presne a čo to má byť. Ale je to hodne štiplavé a je to z actionu a stojí to asi 2 €. Chutí ti to? Ja teraz sedím v aute, ja som mala také ako keby vrkočiky spravené v večer a už sa mi to rozpadlo, ale dala som si tam takto mašličku. A teraz som si prevzala toto video k sebe, že idem ja teraz zase natočiť a idem vlastne za svojou babkou a dedom. Ideme na nejakú malú prechádzku, takže vidíme sa spolu a ideme na to. Takže idem šoférovať. Je teraz také extrémne pekné počasie a teraz vlastne ma aj baví, keď takto môžem natáčať, už keď mám také denné pekné svetlo. Čakám zatiaľ na babku a na deda, lebo sa ideme prejsť, takže ideme peši do Auparku, takže uvidíme. A poďte so mňou. Som takto pekne zaparkovala. Zobrala som máme bundu, lebo keď by náhodou bolo chladnejšie, takže... Aj hrad tam je. Čo? Aj dedo. A ideme na prechádzku ďalej. Úplne.